Hello, milí tretiaci. Takže som veľmi rada, že vám môžem predstaviť sloveso byť. Začneme úplne posledným slajdom a to je práve o dlhých a krátkych tvaroch slovesa byť. Čiže všimnite si, že tu máme dlhý tvar, krátky tvar a toto je po slovensky. Dlhý tvar je I am, krátky I'm. Dlhý tvar je you are, krátky you're. Dlhý tvar je he is, krátky his. Dlhý tvar je she is, krátky she's. Dlhý tvar je it is, krátky it's. Dlhý tvar je we are, krátky we're. Dlhý tvar je you are, krátky you're. Dlhý tvar je they are, krátky their. No a ako vytváram z toho dlhého tvaru krátky? Robím to tak, že vlastne ako mám I, A a M, Ačko preškrtnem v prvej osobe, pomyselne v hlave, a namiesto Ačka dám apostrof a M. Pri are, to je jedno, či you are, we are, alebo they are, vždy pomyselne preškrtnem Ačko, pridám apostrof a nechám re. Pri is, to je jedno, či he is, she is, alebo it is, preškrtnem pomyselne Ičko, pridám apostrof a s. Dobre, čiže takto sa robia krátke tvary. Dlhý tvar sa používa v písomnom prejave, keď píšeme. Krátky tvar sa viac menej používa v ústnom, ale už aj veľmi presahuje do písomného. Čiže už sa to dosť jednodušuje. Dobre, takže toto je dlhý tvar a toto je krátky tvar. Myslím, že to nie je také strašné a ťažké. No a poďme na sloveso byť. Sloveso byť pre angličtinu je ako násobilka pre matematiku a vybrané slova pre slovenský jazyk. Čiže ak chcete vedieť dobre po anglicky, potrebujete vedieť sloveso byť. Je to úplný základ. Takže máme tu prvú osobu, ja som. Vybrala som si Monu. I am Mona. Ja som Mona. Otázku vytvorím tak, že vlastne prehodím slovosled. Čiže I am Mona, am I Mona, urobím taký kríž, hej? Čiže to, čo je ičko tu, to ide sem a mko ide sem. Odpoveď yes you are, áno, no you aren't. Kedy by som sa takéto niečo pýtala, že napríklad am I Zuzana? No, keby som sa poriadne premaskovala napríklad na karneval a spýtala by som sa am I Zuzana? Ak by ma manžel spoznal, tak by povedal yes you are, a keby ma nespoznal, no you aren't. Dobre, čiže jedna zo situácií, kedy by ste sa takéto niečo pýtali. Poďme sa pozrieť na druhú osobu. You are Elvin. Áno, ty si Elvin. Are you Elvin? Čiže zase len prehadzujem. Yes I am. Áno, no I am not. Nie. Kedy by prišla táto situácia? Napríklad príde nový spolužiak do školy, a spýtam sa ho, are you Elvin? Dobre si pamätám tvoje meno. Ak je to tak, yes I am. Ak nie, no I am not. Dobre, to je ďalšia situácia. Ideme na tretiu osobu jednotného čísla. He is Harry. Tuto si myslím, že je to úplne jasné, že niekto chce zistiť, že či ten človek, ktorý stojí vedľa, alebo tá osoba, že či je Harry. Áno, he is Harry. Is he Harry? A odpoveď je zase len prehodenie slovosledu. Yes, he is. Áno, is he. Yes, he is. No, he isn't. Nie. To isté funguje pri ona, čiže she. Čiže she is Erlína. Ona je Erlína. Is she Erlína? Je ona Erlína? Yes, she is. Áno. No, she isn't. Nie. Máme ono. Neviem, či si pamätáte na psíka, ktorý sa volá Missy, ktorý vlastne funguje vo Fairylande. Čiže it's Missy, to je Missy. Is it Missy? Je to Missy. Yes, it is. No, it isn't. Čiže zase len prehodenie. Nič nového pod slnkom. Poďme sa pozrieť na množné číslo. We are friends. My sme kamaráti. Are we friends? Sme kamaráti. Yes, we are. Áno. No, we are. Nie. Kedy by sme sa spýtali, are we friends? No vtedy, ak by sa niečo stalo medzi nami. Napríklad, pohašterili by sme sa. Tak sa spýtam, are we friends? Môžem ešte s tebou počítať? Yes, we are. Áno. No, we aren't. Nie. Áno, potrebujem možno odprosiť toho kamaráta, aby sa nehneval. OK?
You are friends. Vy ste kamaráti. Are you friends? Ste kamaráti? Pýta sa niekto tretí, hej? Yes, we are. Áno. No, we aren't. Nie. Hej, čiže znova prehadzujem iba slovosled. No a posledný slajd. Oni sú. They are friends. Oni sú kamaráti. Are they friends? Sú kamaráti. Yes, they are. Áno. No, they aren't. Nie. Verím, že nebudete mať absolútne žiadny problém naučiť sa sloveso byť, krátke a dlhé tvary a budete si to pamätať, aj keď prídete na druhý stupeň. Teším sa na vás. Majte sa krásne. Bye bye.